sadni si. Ďakujem. Na Michalovi pre mňa bolo zaujímavé po diskusiách, ktoré som s tebou absolvoval, ktoré boli aj silne technické, o aplikačných architektúrach, spôsoboch delivery softveru, že vlastne ty nie si ajťák. Ale máš vyštudovanú teda fyzikálnu chémiu a navyše ešte teda máš aj PhD v oblasti, a to som si musím prečítať, počítačového modelovania enzymatických reakcií. Ale asi tých posledných už 13 rokov, ktoré pôsobíš v IT, nedajú na tebe poznať, že vlastne nemáš túto históriu. Dnes teda si CEO, alebo teda výkonný riaditeľ Thermo Fisher Scientific slovenskej pobočky. A bol by som možno rád, keby si na začiatok, tak ako som ťa ja predstavil, trochu predstavil tú firmu, pretože je asi trochu netradičná pre toto auditorium. Tak nám prosím te niečo o nej povedz. Ja som veľmi rád. V prvom rade ďakujem veľmi pekne za pozvanie, za to, že tu dnes môžem rozprávať. Možno, že trošička v inej oblasti ako predchádzajúci rečníci, ale vlastne tie problémy alebo tie paralely sú vlastne veľmi podobné a k tomu časom prejdeme. Thermo Fisher Scientific je americká firma, je to najväčší svetový dodávateľ riešení pre laboratórne analýzy, keď sa to tak zjednoduší. Je to relatívne úzky segment, ale neuveriteľne široké portfólio, keď si predstavíte vlastne všetko od výroby gumenej rukavice až po multimiliónové elektronové mikroskopy, ktorými sa pozeráte na nečistoty v kremíkových čipoch v počítačoch napríklad. A všetko medzi tým. Samozrejme, s tým veľká časť je dodávanie služieb, dodávanie riešení pre nejaké aplikácie v zdravotníctve, klinické testy, samozrejme vývoje liekov, diagnostických testov a tak ďalej. My konkrétne sme v časti spoločnosti, ktorá sa zaoberá výrobou a teda samozrejme aj softwarovým riešením špecializovaných analytických prístrojov, ktoré sa volajú hmotnostné spektrometre. Sú to zariadenie na určenie, na chemické analýzy alebo na štruktúrne určenie chemického zloženia zmesí. Je to niečo, čo je, neskôr si povieme trošička o technickom princípe, len ako aby bola nejaká predstava, čo to znamená. Ale keď sa bavíme o aplikáciách napríklad, tak je to nesmierne široké aplikačný priestor od samozrejme nejakého primárneho výskumu na nejakých univerzitách, od výskumu napríklad liečiv, výskumu biomarkerov. Veľká pozornosť sa napríklad venuje metabolomike. To znamená štúdiu, že keď si napríklad zjete acylpirín, tak ten acylpirín sa vám v tom vašom organizme rozpadne na tisíce rôznych látok v takých miniatúrnych koncentráciách, že bežné analytické metódy ich vlastne nevedia zmerať. Niektoré z týchto môžu byť toxické, niektoré môžu mať nejaké kontraindikácie. Nerozumieme vlastne úplne presne, aké sú presne interakcie týchto veľmi malých množstiev v organizme. Hmotnostná spektrometria práve principiálne je určená na štúdium takýchto látok v maličkých koncentráciách. A zároveň je nesmierne citlivá. Dnešné vlastne prístroje citlivosť prístroju je schopná merať hmotnosť na úrovni 1 elektrónu. Tam už sa vlastne približujeme nejakým fyzikálnym limitom, čo sa dnes dá robiť. Keď si to iba veľmi zjednodušene predstavíme, tak princíp je založený tým, že molekulu zoberieme a v tom hmotnostnom spektrometriu rozstredlíme na nejaké časti, na nejaké čriepky, nazveme ich fragmenty. Z tých fragmentov môžeme potom na základe nejakých fyzikálnych modelov späť zostaviť tú molekulárnu štruktúru. Nie je to úplne nepodobné, keď si predstavíte časticové experimenty napríklad v CERNe, kde sa samozrejme pohybujeme na nejakých subatomárnych úrovniach. Tuto sa pohybujeme na molekulových. Na druhú stranu, toto je akoby technológia, ktorá je dnes rutíne aplikovaná v tisícoch laboratórií na celom svete. Robia sa stovky až tisíce vzoriek jedna za druhou. Mnohé z týchto systémov na tú interpretáciu tých veľmi komplikovaných dát sú vysoko automatizované. To znamená, je to naozaj taký ten plug and play pre toho analytika. Ale zároveň je to aj pole aktívneho vedeckého vývoja a ten posun sa šialene posúva vpred a vlastne budeme sa neskôr baviť o tom, aký vplyv má vlastne na tom, že ako vlastne my nasledujeme ten posun v tom vedeckom poznaní a ako sa tie analytické prístroje, ako sú stále citlivejšie, lepšie, ako produkujú viacej dát. A zároveň s tým súvisí, ako je čoraz komplexnejšie s týmito dátami manipulovať, nejakým efektívne ich spracovať a vlastne vedieť ich nejako interpretovať. Hneď to tam zachytil takú vetu, že ešte stále možno netušíme, keď sa acylpirín rozloží, ako reaguje. Nepôjdem radšej hlbšie do tejto témy, strachu v spoločnosti máme asi dosť, aj bez toho. Ale prosím ťa, ešte skús, vysvetlil si, čo robíte a pre koho bežne robíte? Áno, keby som to tak veľmi zjednodušil, tak naši zákazníci
sú ako keby v takých dvoch základných triedách. Ja už som akoby o tom začal hovoriť. Jedna trieda alebo jedna kategória je naozaj taký ten primárny alebo aplikovaný výskum. To sú univerzity, výskumné inštitúty. Skrátka ľudia, ktorí sa snažia posunúť to poznanie alebo pochopiť tie interakcie medzi tými molekulami alebo medzi tým chemickým zložením a týmto využívajú tie naše prístroje. Tam často sa sleduje akoby nejaký výskum, napríklad pri nejakých liečiv nových, často sa sleduje napríklad, dobrá téma teraz je tzv. Večné chemikálie. To sú také tie polyfluorované alkanové reťazce, ktoré sa rozkladajú rôznym možným spôsobom a príroda vlastne ich prakticky nikdy nedokáže odbúrať. A my úplne nerozumieme, že keď si kúpime teflónovú panvicu, že čo z nej bude a na čo všetko sa dokáže rozložiť. Toto sú, to je taká skupina tých zákazníkov, ktorí sú draví za tým poznaním. Oni si vždy, keď tak poviem, kupujú to najnovšie riešenie. Chcú, ako náhle príde nový prístroj, lepší, presnejší, oni dostanú na to grant, kúpia si ho, lebo vedia, že toto ich posunie vpred. Často sú, historicky to tak bývalo, do istej miery stále, často sú ochotní privrieť ako keby oči alebo tolerovať nejaké, nechcem povedať defekty v kvalite, ale možno v takej tej robustnosti alebo v cene, lebo chápu, že to je skrátka kompromis toho, že majú práve teraz to najlepšie a vlastne iné im ako keby súčasnosť nevie ponúknuť, ale zároveň budú tolerovať, poviem príklad, keď je nejaký servisný zásah, ktorý im na ten prístroj napríklad na týždeň vyradí z prevádzky. Jedna skupina. Druhá skupina sú takí tí, a my to nazývame rutinné analýzy. To sú práve také tie veľké laboratória, alebo napríklad aj kontrolné pracoviská na kontrolu kvality. A teraz, keď sa bavíme kontrola kvality chemického zloženia, to si predstavte, že to je napríklad kontrola toho, či nemáte v rajčinovom pretlaku priveľa pesticídov, aby ste sa tým neotrávili. Alebo je to kontrola liekov. Dobrý príklad sú monoklonálne protilátky, ktoré sú teraz mimoriadne v kurze, napríklad pre liečbu onkologických ochorení. Tieto látky sa vyrábajú v živých systémoch. Oni sa pestujú na bunkách. To znamená, že vy nedokážete v tom výrobnom procese štandardizovať tie podmienky tak, aby vám vždy vyšlo liečivo s rovnakými podmienkami. Tu tá kontrola kvality rozhoduje medzi životom a smrťou. Rozhoduje vám, že či vy dokážete zmerať, či tá várka, ktorú vám tie bunky práve ako keby vyrobili, či je vôbec účinná, alebo či vás neotrávi, či toho pacienta nezabije. To znamená, toto je ten ako keby druhý extrém prostredia, ktoré si viete predstaviť, že je mimoriadne regulované. Tam všetky systémy sú pod extrémnym drobnohľadom. Mimoriadny dôraz na robustnosť riešení, downtime systému, alebo také tie outages sú mimoriadne kritické, pretože keď sa vám skrátka preruší nejaká kontrola kvality v nejakého výrobného procesu, nezriedka to znamená, že tú celú várku môžete vyhodiť. V prípade niekoľko týždňového výpadku nejakej veľkej výrobnej prevádzky, zoberieme si nejakého výrobcu liečiv, by znamenala prakticky krach tej spoločnosti. To znamená, že máme tu taký akoby zaujímavý protiklad alebo zaujímavý kontrast dvoch skupín, ktorí využívajú prakticky totožné technológie. Prakticky tam robia ľudia s rovnakým pozadím. Veľmi iná motivácia, veľmi iná ochota napríklad absorpcie nejakých nových riešení. Na jednej strane vysoká inovatívnosť, taká tá zvedavosť, na druhej strane extrémna zviazanosť najrôznejšími reguláciami. Keď si začal tým školstvom, tak som očakával, že to bude ten tradičný klient, ale vo vašom prípade ten tradičný je ešte viac regulovaný a ešte možno tradičnejší v tom ponímaní tých technológií. A čo vás teda motivovalo, alebo čo bol dôvod toho, že ste vôbec začali akokoľvek robiť niečo, čo ste potom, alebo dneska to vieš nazvať ako digitálna transformácia? Áno, no musím povedať, že my by sme sa nemenili, keby sme nemuseli. To znamená, že ten dôvod pre tú transformáciu je prispôsobenie sa zmenám, ktoré nastávajú všade okolo. A je to pre zjednodušenie jeden z tých príkladov, že ako sa to vlastne nejakým spôsobom prejavilo, je, ako vyzerali napríklad také tie analytické labáky, keď si predstavíme. Historicky v našom portfóliu tých našich analytických prístrojov máme približne 80 rôznych modelov takých tých prístrojov, ktoré vyzerajú rovnako, sú to nejaké boxy, robia nejaké rôzne veci. Na jednej strane niečo do toho streknete, vyjdú vám nejaké dáta, každý robí tie veci troška iným spôsobom.
Historicky každý z týchto prístrojov byl vyrábaný niekde inde na svete, každý mal nejaký svoj softwarový tím, ktorý v mnohých prípadoch desiatky rokov vyrábal nejaký softwarový systém na ovládanie toho prístroja, na to, akým spôsobom vlastne tú analýzu robiť. A potom veľká časť je na interpretáciu tých dát. To znamená, ako keď už máme strašne veľa nameraných dát, ako z toho vlastne dať nejakú zmysluplnú informáciu von. Dôsledkom takéhoto systému bolo, že prakticky veľmi taký ten silovaný, alebo kompartmentalizovaný development, veľmi nízka súhra alebo nejaká komunikácia medzi tými jednotlivými tímami. Výsledok toho bolo, že každý z tých softwarových napríklad prvkov bol prakticky izolovaný. Rôzne vstupno-výstupné formáty, rôzne UI, UX, prakticky individuálne zaškolenie toho človeka. Historicky sme akoby každý ten analytický prístroj dodávali s tým predinštalovaným tradičným počítačom, kde ten človek si skrátka robil tie svoje veci, urobil si ten jeden svoj typ analýzy, vytlačil si to do Excelu alebo uložil si to na USB kľúč, bol spokojný. To samozrejme dnes už sme rozmaznaní a dnes už my očakávame niečo iné a tie zákazníci tiež by očakávali niečo iné. Oni by očakávali nejaký integrovaný systém, kde oni si nakúpia 20 prístrojov, aj keď robia niečo iné, ale sú do rovnakého výrobcu, oni nejakým spôsobom už budú očakávať, že tie prístroje o sebe budú vedieť. Nebudem každý zvlášť inštalovať, budú nejakým spôsobom spolu komunikovať. Oni sa ohlásia vlastne, že sú tam, hej, začnem ma používať. Ten dátový tok medzi nimi by mal byť nejaký plynulý. Neexistuje, že ja budem vymieňať USB kľúče medzi tými počítačmi. To znamená, očakávam nejakú dátovú integritu. Očakávam, že to užívateľské prostredie ma bude viesť a že to bude, že ma povedia a bude to rovnako vyzerať od začiatku do konca. Trendom aj v takýchto, by som povedal, že vysoko špecializovaných odvetviach vie, že tie rutinné práce nerobia tí úplne ľudia najvzdelanejší, najväčší experti na to. Tí sú tam niekde na nejakej kontrolnej úrovni. To znamená, potrebujeme mať nejakú centralizovanú kontrolu a dohľad nad systémom a pritom tie koncové body, aby to užívateľské prostredie bolo také privietivé, že rutinný človek, ktorý by to isté každý deň, to jednoducho tam vedel spraviť a nemusel riadiť, by som povedal, jadrovú ponorku z tejto perspektívy. To znamená, to nás ako keby prinútilo rozmýšľať, ako rozbiť ten svet, kde momentálne spracujeme, poviem príklad, 20 rôznych desktopových aplikácií a ako to rozbiť na niečo, kde by sme sa s týmito problémami vedeli popasovať. Riešenie, ktoré sme zvolili, je postupný prechod alebo postupná centralizácia funkcionalít z týchto desktopových aplikácií. To znamená, samozrejme, nejaká analýza, nejaké postupné vyberanie, izolácie jednotlivých elementov, či už dátových, alebo tých procesingových, do formy nejakých microservisov. Vlastne vytváranie nejakého modulárneho systému, kde tie jednotlivé moduly budú zdieľané naprieč tými budúcimi aplikáciami alebo v rámci takej tej platformy. Tá platforma samotná bude zabezpečovať nejakú centrálnu správu toho systému, bude zabezpečovať bezpečnosť, integritu, ten centralizovaný manažment, ale zároveň bude poskytovať aj tú flexibilitu, aby si človek kvázi vyskladal z tých modulov, čo by chceli. Čo interne od toho očakávame, je samozrejme to, že tie moduly budú znovu použiteľné. To znamená, je tam zredukovanie nákladov na vývoj, na údržbu, čo je podporu, čo je teda akoby veľký krok. A samozrejme aj tým pádom zjednotenie napríklad dátových štandardov, zjednotenie užívateľských štandardov. Takže... Ja predtým, ako budeme pokračovať, by som skúsil jednu vec, lebo si z veľmi špecifického odvetvia. Napriek tomu, stalo sa tu niekomu už, že by bol akoby v prostredí, kde máte mnoho aplikácií, ktoré spolu nekomunikujú? My zle vidíme publikum, ale tak aspoň posmech počujeme. Tak minimálne jeden sa prihlásil, ďakujeme. Takže máme tu nejaké analogie. Dátové zdroje, ktoré sú rôzneho štruktúry, rôznych. Zase máme aspoň jedného. Čiže napriek tomu, že je to úplne iná oblasť, tak tie problémy sa vlastne opakujú. A ty si už aj na tomto obrázku to krásne vidno. V podstate hovoríš zoberiem si teraz Tomášove buzzwordy, hovoríš o microservices, DevOpse a toto všetko agile. Krásne znie, ale skúsme si naliať trochu čistého vína. Aká bola nakoniec realita? Lebo tá teória je pekná, dokonca vychádza z best practice, aby som neurazil, ako všetko to dáva zmysel, ale v rôznych kontextoch ten zmysel je rôzny. Tak ako to bolo u vás? Áno, tak určite bolo by som povedal pár lekcií, ktoré sme sa postupom času naučili a môžeme začať akoby úplne od takých technických. Naučili sme sa napríklad
že takýto systém je postavený na tom rôznom technologickom stacku. Samozrejme, vzdialeka nie všetko vyvíjame na kolene, ale používame kopec rôznych knižníc, modulov, ktoré existujú. A mali sme napríklad reálnu skúsenosť a práve nie sme jediní s technológiami, ktoré v priebehu developmentu, to znamená, ako sme ich integrovali do našho balíku, skrátka zmenili licenčné podmienky z otvorenej licencie na uzavretú. Pre nás to bol prípad Minayo, momentálne riešime podobným spôsobom Redis databázy. To znamená, že toto je akoby tá vec, ktorá nás naučila, že musíme zostať otvoreným. V tomto prípade to pre nás znamená predĺženie toho vývoja, pretože musíme opustiť ten náš cyklus toho vývoja, musíme nahradiť tie technológie, musíme identifikovať nejakú vhodnú náhradu a tieto technológie musíme nahradiť. Čiže hovoriť, že treba si vždy dať pozor na to, že napriek tomu, že je to best practice ísť do nejakých open sourceov moderných, state of the art, ale je tam to riziko, že ten model sa môže kedykoľvek zmeniť. Samozrejme. A potom je to aj o tom, že zostávať samozrejme s otvorenými očami a nie integrovať a zabudnúť na to, ale akoby kontinuálne na to dohľadať, čo je zase iná tá best practice. Ďalšia napríklad vec, ktorá bola akoby o úroveň vyššie, keď sa presunieme, tak to je, že ako vlastne zmeny, ktoré okolo nás, ktoré sme nevedeli kontrolovať, vlastne ovplyvní celý business model v priebehu dodávania produktu. To bola situácia, kedy sme našu platformu alebo náš systém dizajnovali ako cloudový riešenie. To znamená, bola predstava, že to budeme dodávať do či už ako keby nami hostovaných servisov alebo tomu zákazníkovi to dávame na jeho hostované u nejakého cloudového providera. V priebehu vývoja toho alebo dodávky toho produktu iná časť spoločnosti vlastne vyšla s novým typom analytického prístroja, ktorý bol významným posunom v tom, že s akou presnosťou vie ten prístroj merať. Problém bol, že ten prístroj generoval rádovo inde objemy dát. A to sa ukázalo, že ako si to naše cloudové riešenie, dizajnové riešenie nevie fungovať s týmto, pretože my nemáme systémy, ktoré by dokázali tie dáta dostatočne rýchlo posielať do toho cloudu a tam ich spracovať a zase vrácať späť. To znamená, my sme akoby v priebehu toho produktu museli kompletne zmeniť celý ten business model a nakoniec pre podporu tohto prístroja sme museli zmeniť spôsob deploymentu a urobiť emulačnú vrstvu na nejakom, by som povedal, štandardom hardwareovom rozhraní a dodávať to ako server alebo niekoľko serverov do toho datacentra pre toho zákazníka, aby to skrátka tieto dáta boli schopní absorbovať. Ja sa už ani nebudem pýtať otázku, že či niekto menil cloudovú stratégiu počas toho, ako začal. Asi poznáme tú odpoveď a tiež sa to opakuje, že jednoducho síce je to postavené na správnych princípoch, ktoré dávajú veľa, ale stále sú tam rôzne obmedzenia, ktoré jednoducho treba s nimi počítať a riešiť ich dopredu. A teraz sme skôr hovorili možno o nejakých challengeoch, ale ktoré sa viac týkali tých technológií. Tiež a využijem tú otázku, ktorá bola použitá u Tomáša, že koľko ľudia odišli počas tej transformácie. Aký to malo dopad vôbec u vás interne? Lebo predpokladám, že z toho siloidového vývoja, kde asi ste mali mnoho tímov, možno aj distribuovaných po svete, a dneska máte, predpokladám, v tom cloude nejaké centralizované komponenty, centralizovanú infraštruktúru, DevOpsy. Ako toto ste zvládli? Ja by som nepovedal, že sme to zvládli. Ja by som povedal, že sme v procese zvládania toho. Určite máš pravdu, je to drastická zmena pre tú organizáciu, pretože historicky, ako si povedal, je to postavené na tom, že máte týmy, ktoré sa starajú o svoje aplikácie. Je to ich dieťatko, o ktoré sa starajú 10-20 rokov. Je extrémne ťažké myslenie takéhoto týmu zmeniť na to, že jednak, že on vlastne odovzdáva to svoje dielo niekomu inému, stráca na ním kontrolu a rovnako vy máte iné požiadavky na ten tým, ktorý roky špecializovane robil niečo iné a bol v tom veľmi, veľmi dobrý. Z môjho pohľadu je to v obrovskej miere o vybudovaní kultúry dôvery v organizácii, pretože zmena je nevyhnutná, o tom je celý dnešný session. Zmena podľa mňa vždy bolí a vždy niečo stojí a je to vždy o tom, že či tie jednotliví účastníci tej zmeny v tej organizácii majú dôveru a navzájom sa podporujú. Pretože keď vy nemáte dôveru toho napríklad manažmentu, že tie týmy to zvládnu, že si vedia pribrať tie svoje nové kompetencie alebo že vedia prejsť tou zmenou, tak neurobia správne riešenia pre tú firmu. Keď tie týmy nebudú mať dôveru, že tie rozhodnutia majú zmysel alebo že tie procesné zmeny, ktoré ich budú boleť, že majú zmysel, neverí v tú víziu, tak budete mať problém so zvládaním toho
change managementu, alebo teda ten resistance. Čiže z môjho pohľadu je to, ako keby spája sa tu nejaké dôvere a to je kultúrny proces, ktorý treba pestovať a udržiavať v tej organizácii. A na taký záver, čo z tých dvoch vecí, hej, tie nástroje a tá schopnosť stransformovať tie systémy, tie aplikácie, tie procesy versus tá práca s tou kultúrou, mindsetom, že čo si vnímal ako náročnejšie a čo považuješ za dôležitejšie? Z môjho pohľadu to vždy končí pri ľuďoch. A je to vždy o práci s ľuďmi, pretože tí ľudia tvoria tie technológie. Nemáme žiadneho jedného človeka, ktorý by bol expert na všetko. Nestojí to, ako bolo povedané už aj vlastne na začiatku Šimonom, že nestojí to na individuách, stojí to na spôsobe, akým spolu tá organizácia a časti organizácie dokážu spolupracovať. A vtedy to má ten efekt, ktorý vie mať. A vtedy akoby tie technológie popri tom sa nejakým spôsobom vezú. Super, ďakujem. A teraz máme priestor aj na otázky, dokonca už tu ich máme. Môžete uviesť nejaké príklady nových technológií v Stacku, ktoré ste použili, že to je možno ten technologickejší pohľad? Neviem, či sa dá napríklad ako Kubernetes nazvať ako nová technológia. Keby som mal ešte k nejakým novým technológiám, tak sme v štádiu skúmania implementácie nejakých, samozrejme, generative AI agentov na interpretáciu dát ako nejakých izolovaných servisov v rámci toho Kubernetu. Takže... A rovno sa pýtam, ako sa vám darí? Darí sa nám samozrejme. Ako som povedal, v tých slepých uličiek je tam mnoho. Často je to pokus omyl. Ako príklad napríklad viem uviesť naše, by som povedal, že exploratívne aktivity v oblasti MLOps, to znamená manažovanie tých machine learningových modelov v rámci Kubernetu. Je to vlastne taká zaujímavá oblasť, ktorá sa teraz iba nejakým spôsobom definuje, mala svoj boom, teraz zase má akoby svoj decline, zase ako keby sa vracia a zároveň aj tie technológie alebo tie nástroje tam vznikajú a zanikajú. Čiže je to taký priestor, kde to kontinuálne treba podľa mňa skúšať. Neinvestovať príliš veľa, lebo sú to vysokorizikové veci, čiže mať akoby vždy tie zadné dvierka, že akú alternatívu viem použiť. Taká doplnková, budujete si nejaké vlastné modely, alebo skôr zatiaľ hráte s tými komerčnými? Samozrejme, ešte by som povedal, že tam je tá špecifika, že inak si akoby trénujeme samozrejme vlastné pre nejaké vlastné implementácie. Zároveň napríklad pre tých vysoko regulovaných zákazníkov iba pripravujeme frameworky alebo architektúry, kde si oni môžu trénovať ich modely. Pretože z právneho hľadiska je to diskutabilné, že kto vlastní model, kto vlastní zdrojové dáta k tomu modelu. To znamená, že títo akoby veľkí zákazníci, ktorí už majú veľa tých vlastných dát, tak samozrejme ich zaujíma vedieť si vytvoriť tie modely, ktoré bude futovať ich use case. Obávam sa, že si otvoril tému, ktorá ti nedovolí naobedovať sa. Takže určite môžete Michala osloviť s týmto. Ďalšou otázkou je, že ako konkrétne ste manažovali riziko prechodu z open source do plateného produktu? Tak tam samozrejme na rizika sa môžeme baviť z viacerých hľadisk. Ak by som sa bavil o nejakého riziku business continuity, tak tam veľmi dobrý štandard je napríklad definovaný, alebo best practices, keď si pozrieme nejaké ISO 27001 pravidla, ako vlastne zabezpečiť rizika, ako napríklad zabezpečiť kyberbezpečnosť tých riešení, ako si urobiť nejaký background check tých dodávateľov a potom samozrejme transparentne viesť tú dokumentáciu, transparentne viesť repozitári, aby sme vždy vedeli, ktoré sú komponenty v tých našich riešeniach, aby sme vedeli identifikovať závislosti a keby prišlo napríklad na to, že musíme jednu technológiu nahradiť druhú, aby sme vedeli to urobiť rýchlo, s tým je zviazaný napríklad rýchly continuous deployment, aby sme vedeli pružne reagovať. Tam neexistuje jedno riešenie a to je to komplex opatrení, by som povedal. Super. A myslím, že si zodpovedal rovno aj na tú druhú otázku, ktorá viac smerovala k tomu, že v akom setupe to používate. A koľko bolo potrebných platformových tímov, čiže aj v rámci tej transformácie došlo asi k nejakej čiastočnej reštrukturalizácii vašej organizácie, takže keď máte tam minimálne ten cloud, DevOps, nejaké centrálne komponenty, koľko takých tímov máte, ktorí zabezpečujú tieto, nazvem to, nebiznisové požiadavky? Práve v Bratislave máme akoby hlavné centrum na vývoj takých tých backendových alebo tých platformových služieb, ktoré sú zdieľané medzi tými komponentami. Momentálne v Bratislave máme asi 120 zamestnancov, z nich nie všetci sú samozrejme inžinieri, sú tam nejaké podporné funkcie, ale hlavné určenie toho bratislavského týmu je práve tieto týmy, ktoré sa zameriavajú napríklad na management dát, napríklad na analytiku tých dát, na procesovanie, na DevOps je veľký tím. UI, UX komponenty, reporting. Čiže to sú také akoby tie typy servisov, ktoré sme identifikovali niečo, čo sa dá znovu použiť.
Super, ja ti ďakujem veľmi pekne, Michal. Myslím, že si nám ukázal, že aj netypické odvetvie, netypická firma možno, a má vlastne tie isté problémy a tie isté výzvy, takže ďakujem Michalovi. Ďakujem za pozvanie.